Ak si myslíš, že v roku 2026 ti stačí mať len dobrú reklamu a nízku cenu produktu alebo služby, tak ti to poviem úplne na rovinu, máš problém. Pretože reklamy sú každým rokom drahšie, konkurencia je agresívnejšia než kedykoľvek predtým a zákazníci už dávno nekupujú len to, čo je najlacnejšie. Dnes si ľudia porovnávajú ponuky, čítajú recenzie, sledujú obsah, vnímajú komunikáciu značiek, vyberajú si firmy, ktorým rozumejú a ktorým dôverujú a ak ťa nepoznajú, tak si pre nich len ďalšie z 10 rovnakých reklám, ktoré za deň uvidia. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom raz v online prostredí. V tomto videu ti chcem z praxe vysvetliť, prečo je budovanie brandu v roku 2026 absolútne kľúčové pre prežitie aj rast biznisu a prečo to nie je žiadna marketingová fráza, ale tvrdá realita, ktorú denne vidíme u našich klientov. Keď sa dnes povie brand, veľa ľudí si stále automaticky predstaví logo, farby, pekný web alebo vizuálnu identitu, ale toto je len úplný základ a úprimne toto dnes už nestačí. Brand totiž nie je dizajn. Brand je reputácia, ktorú si ľudia budujú dlhodobo, aj vtedy, keď práve nič nepredávaš. Je to dôvera, je to pocit, je to dôvod, prečo si niekto vyberie práve teba a nie konkurenciu. V roku 2026 ľudia nekupujú len produkt alebo službu, ale kupujú istotu, že sa rozhodli správne. Z praxe vidím jednu vec úplne pravidelne a opakuje sa stále dookola. Firmy, ktoré nemajú vybudovaný brand, sú 100% závislé od reklamy. V momente, keď vypneš reklamu, nemáš dopyty. Keď reklama zdražie, klesá zisk. Keď konkurencia zvýši rozpočet, vytlačí ťa z priestoru a ty zrazu nemáš objednávky. A toto je extrémne nebezpečný stav pre akýkoľvek biznis. Brand robí presný opak. Brand spôsobí, že ľudia začnú vyhľadávať sami. Brand spôsobí, že keď už reklamu vidia, kliknú skôr na teba, než na konkurenciu. A brand spôsobí, že ľudia odpúšťajú aj vyššiu cenu, pretože ti dôverujú. Poviem ti konkrétny príklad z praxe, ktorý vidíme veľmi často. Mali sme klienta, e-shop, nebudem ho menovať, ktorý mal dobrý produkt, konkurencieschopnú cenu a reklamy technicky nastavené správne. Problém však bol jeden, nikto ich nepoznal. Keď sme porovnali ich reklamy s konkurenciou, ceny boli rovnaké, produkty rovnaké alebo veľmi podobné. Vizuály produktov takmer identické. Jediný zásadný rozdiel bol v tom, že konkurencia mala obsah, recenzie, videá, mala tvár firmy a príbeh. Výsledok bol jednoduchý a zároveň bolestivý. Reklama nám fungovala horšie, mali sme vyššiu cenu za konverziu, čísla nevychádzali a ľudia sa rozhodovali výrazne dlhšie. Až v momente, keď sme začali systematicky budovať brand cez obsah, vysvetľovanie, transparentnosť a dôveru, tak potom sa začali reklamy postupne zlepšovať a bez navyšovania rozpočtu. Presne toto je sila brandu. Nezarába hneď, ale brutálne znižuje náklady v budúcnosti. Poďme si povedať realitu v roku 2026 úplne otvorene. Reklamy sú drahšie, konkurencia je väčšia, pozornosť ľudí je kratšia a dôvera je nižšia než kedysi. A práve preto dnes brand rozhoduje. Ak ťa ľudia poznajú, reklama je lacnejšia. Ak ti ľudia dôverujú, rozhodujú sa rýchlejšie. Ak máš silný brand, ľudia ťa neporovnávajú len podľa ceny a to je niečo, čo v žiadnej tabuľke analytických nástrojov neuvidíš, ale brutálne cítiš na výsledkoch. Je dôležité povedať aj jednu vec. Brand nie je o zábave. Silný brand nevzniká z jedného virálneho videa, už vôbec nie z toho, že sa snažíš baviť ľudí za každú cenu. Brand vzniká vtedy, keď ľudia presne vedia, čo od teba môžu očakávať, keď vedia, ako komunikuješ, ako rozmýšľaš a aké hodnoty zastávaš. Je to o konzistentnosti, nie o cirkuse. Veľa firiem má dnes obrovský dosah, ale nulovú dôveru. A z dosahu sa faktúry predsa nezaplatia. Z praxe môžem povedať jednu zásadnú vec. Brand sa nebuduje jednou kampaňou. Brand sa buduje časom. Edukáciou, otvorenou komunikáciou, ukazovaním reality, nielen pozlátka, tým, že máš názor a stojíš si za ním. Výsledky neprídu za jeden mesiac, ale ten, kto pochopí dôležitosť brandu skôr, má pred konkurenciou niekoľkoročný náskok. A teraz úplná pointa tohto videa, pomaly a jasne. V roku 2026 nebude vyhrávať ten, kto má najviac peňazí na reklamu, ale ten, komu ľudia veria. A brand je jediný spôsob, ako túto dôveru budovať dlhodobo. Ak podnikáš a neriešiš brand, tak v skutočnosti neriešiš budúcnosť svojho biznisu. A ak chceš, aby ti reklamy fungovali aj o pár rokov, brand nie je voľba, ale nutnosť. Ak sa ti video páčilo, niečo nové si sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál.